sa pozrieme na tých, ktorí sú nominovaní v tejto kategórii v ankete OTO 2013. Verím, že sa chlapci neurazia, tak náš kapitán Zdeno Chára sa potom našom neúspechu vracia v lietadle a taktiež si hovorí, že keď vystúpi doma v Bratislave na letisku Milana Rastislava Štefánika, že ho všetci spoznajú a vypískajú, tak dostane skvostný nápad, že pôjde do kokpitu za kapitánom a vymení si s ním svoj dres, svoj odev. Takže potom v tom kapitánskom, aj v tej kapitánskej čapici sa nenápadne vytráca z letiska, keď ho zrazu pristaví stará babička a hovorí mu: Chára, tak čo si myslíš, že kapitán ako kapitán? A on, že pre pána Jana, vy ste ma spoznali, ale však sa neboj, Zdeno, to som ja, Láďa Vujtek. Tak ja mám pre vás tiež také tri aktuálne vtipy. Ten prvý je, že aký je rozdiel medzi českým a slovenským hokejom, možno ho poznáte. Odpoveď nie je necelých 24 hodín. Tak pridáme k atmosfére. Po prehratom zápase hokejový tréner kričí na svojich hráčov: predsa som vám hovoril, aby ste hrali ako nikdy predtým a nie ako by ste nikdy predtým nehrali. Tak toto teda bolo. No a ešte môžem pridať jeden taký dvojvetový. Manželka hokejového rozhodcu hovorí: na čo chodíš pískať tie zápasy? Veď po papuli môžeš dostať aj doma. Tak toto bolo teda. Cítil som tam ten istý princíp na záver, že zasmiať sa na vlastnom vtipe. To je najlepšie. To je najlepšie, čo môže byť. Takzvaný autohumor, hej. Tak, ale rozosmialo to aj iných. Pán Plecník ako odo mňa 10 z 10 v tejto chvíli, ale už neskoro hlasujem do ankety, takže uvidíme, čo to spôsobí. A ja som mala pocit, že generálny riaditeľ Markízy taký smutný bol, nerozumel. No, ťažko to preložiť. Sportspaß. Eishockey. Kennen Sie auch nicht spielen. Ja. Ja. Tiež to pozná, tiež nevedia hrať hokej, takže... Trošku vedia už, no. Už vedia? Už vedia. Nie? Ale vieš, čo to je? Švajčiarak, Nemec. Rakúšan. Neviem. Prosím, netlmočiť. Poprosíme, áno. Pán Borec, netlmočte, ak by sa... No, ďakujeme. V tejto chvíli poprosíme, aby prišiel túto cenu odovzdať človek, ktorý sa športovému komentátorstvu venuje dlho. Dlhých 6, 5, 40 minimálne toľko rokov. Pán Karol Polák. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Som príliš vysoký na ten mikrofón asi, takže by som takto mal rozprávať. Nemusíte. Chcem sa v prvom rade poďakovať vedeniu Slovenskej televízie, že znovu ma pozvalo na túto krásnu akciu a rád odovzdám túto cenu tomu, kto si to zaslúži. Áno, jednoznačne. No. Ideme sa pozrieť na tých, ktorí sú nominovaní teda. Ja si myslím, že to urobme. Si ich pripomeňme. V kategórii komentátor športu sú nominovaní Peter Čambor, Marcel Merčiak, Ján Plesník. Tak, teraz je to na vás, pán Polák. Teda nie na vás, ale na tej obálke. Aha. Ak by bolo na vás? Ak by bolo na mne... Máte svojho favorita, však? Ja by som nominoval všetkých troch, keby bolo na mne. Ale tu mám napísané... To je... nečakané. Marcel Merčiak. No teda... Ja chcem práve Marcelovi povedať, že mu želám, aby ešte dlhé roky takto preberal ceny, lebo keď ich budete odovzdávať, už to nie je boh vie čo.